nehýbať. Zacentrujeme to a už je tma, nehýb sa. Môžeme, cvak. Tak, laser sa nám teraz vlastne prisal k rohovke. Na monitore to pekne vidíme, ako je tá rohovka zaplanovaná. Otestujem, či máme dobre vákuum, všetko je v poriadku. 20 sekúnd, ešte bude tma. Naľavo od seba budeš počuť, ako odčíta čas. Ešte 15 sekúnd tmy. Výborne, ešte 10 sekúnd. Laser nám kreslí na rohovke to, čo chceme. Ešte 5 sekúnd. Objavia sa svetlá. Tak, budeme končiť. Týmto je prvá fáza ukončená. No, skontrolujeme si teraz v mikroskope, či laser urobil to, čo sme chceli. Áno, máme krásnu rohovku, pripravený flap, ktorý teraz nadvihneme a urobíme korekciu dioptrií. Očistím nejaké soplíky, kde sa stále zvyknú vyskytnúť. Dobre. Tak. Urobíme si značku na tých miestach, s ktorými budeme manipulovať, aby sme tú lamelu, ten flap vedeli vrátiť na svoje pôvodné miesto. Jedna značka, druhá, tretia, skús nehýbať očkom. OK. No. Teraz príde trošku vodičky. Nadvihneme si túto lamelu. A urobíme samotnú korekciu dioptrií. Tak, zohrievame laser, takže nastupuje teraz tá najdôležitejšia fáza, čo je korekcia dioptrií. Ešte trošičku poodsávame. Z tých cievočiek maličko krvi nám smokli, ale to sú také mikromnožstva, takže ja ich musím odsávať. Dobre, teraz stlmíme svetlá úplne a ideme robiť korekciu dioptrií. Ešte nejakých 5 sekúnd. A je po operácii. Super. Hotovo. Laser vlastne skorigoval dioptrie. Teraz potrebujeme zakryť to miesto, keďže robíme vnútri v rohovke, ako som ti to hovoril pri vyšetrení. Takže teraz vlastne zakrieme to vnútro rohovky tou príchlopkou, čo sme si vytvorili femtosekundovým laserom. Tak. A poriadne to opláchneme. A je po operácii. Dobre, takže teraz príde vyplachovanie. Trošku pridám svetla, aby som dobre videl. Dívaš sa iba na zelené svetielko. Na zelené svetielko a teraz budeme vyplachovať. Takže budeš cítiť veľa vody vytekať von z očka. Veľa vody. A všetky nejaké prípadné nečistoty, čo sa tam dostali, musia ísť preč. To je ono. Tak. Výborne. No a teraz to už len vyhladím takou gázičkou. A práve očko je zoperované, išlo to hladko, žiadny problém. Aj krátkozrakosť, aj ten astigmatizmus je preč, takže už to len takto uhladím. Nech sa tie okraje pekne k sebe priložia, aby nám to dobre sadlo, aby si ty nemal žiadne bolesti. Tak, výborne. Dobre. Ešte dokonca aj oko by malo vyzerať ako nedotknuté. Maličké také pliačiky červené môžeš mať niekde hore, ale tie veľmi rýchlo zmiznú. Dobre. No a teraz dostaneš pár kvapiek a ochrannú kontaktnú šošovku, ktorú budeš mať do zajtra, kvôli tomu, aby si v noci počas spánku nejakým spôsobom neďobol do oka, nepošúchal, všetko bude OK. Tak, parádička. Dobre, ideme na druhé oko.
Požmurkaj, požmurkaj. Toto si zvládol vynikajúco. Boli nejaké bolesti? V pohode, hej? Keď som dával ten rozvierač. Dobre, otvor očka ešte, skontrolujem šošovku, či sadla pekne. Požmurkaj. Dobre, otvor. Výborne. Zase trošku osušíme nejaké soplíky, nejaké hlieníky, ktoré sa tu nalepili. Urobím ti tam jednu značku, aby som vedel vrátiť flap, čiže tú lamelu, aby som vedel vrátiť na pôvodné miesto. Takže takou farbičkou urobíme si značky. To všetko potom uvidíš na videu. OK. No. Teraz si ten flap musíme nadvihnúť. Bude to jeden rýchly chmat. Hrúbka tej lamely je iba 110 mikrometrov. Veľmi tenúčka. Tak, už je odklopená na bok. Osušíme. Môžeme zohriať laser, zacentrovaný už je pacient, takže osušíme nejakú prebytočnú tekutinu zase z tých cievočiek, ktoré sú výsledkom nosenia šošoviek. Trošičku nám niečo tu nasmokli, nejaké cievočky drobné, takže musím z nich sušiť to malé krvácanie. Toto je bežný jav u takých pacientov, jak si ty. Vedľajší efekt nosenia šošoviek, čo sa veľmi nehovorí, keď sa prvýkrát aplikujú. Dobre. Tak, laser bude krásne pracovať. Myslím, že je to pekne vidieť, tie lúče laserové. Dobre, budeme končiť za chvíľočku. Hotovo, paráda. Tak, teraz si to opláchneme. Ešte pozeraj na svetielko. Vodičky. Vrátime naspäť. Pekne pozeraj rovno. Tak, ešte to, ti to povypláchujem poriadne. Skúsim zatlačiť. Teraz budeš cítiť veľa vody, dobre. Teraz pohybujem vlastne vnútri v rohovke, čiže pod tou lamelou. Ten priestor medzi lamelou a zvyškom rohovky treba dobre vypláchnuť, aby tam neostali nejaké cudzie telieska, ktoré by mohli byť potom príčinou nejakého zápalu. Tak, pekne. No a teraz to vyhladíme, aby sa nám tie okraje krásne priložili takýmto chmatom. Stále len na to zelené myško pozeraj. Dobre, operáciu máš za sebou. Toto sú už také konečné úpravy. Všetko by bolo tip-top. Dobre, dostaneš kontaktnú šošovku zase. Teraz sme hotoví. Pekne rovno sa pozerá ešte rovno na zelené svetielko stále. Teraz pár antibiotík, protizápalových kvapiek. No a na záver tá šošovka, ktorá ti bude chrániť tú rohovku tých 24 hodín, nasiaknutá je antibiotikom. Takže bude chrániť aj pred infekciou. No a vyberieme rozvierač. Pekne ešte majú oči otvorené. Tak, jemnúčko zatvoríme. Výborne. Dobre. Všetko nám
sadlo pekne nám to lícuje. Dobre, výborne. Dobre, Mišo, máš to za sebou, cesty späť už niet, dioptrie sú preč. Teraz je dôležitá tieto prvé 2 hodinky, nech sa to pekne vyčistí, ustúpi opuch, takže videnie z začiatku bude trošku hmlisté, vodnaté. Aj tie šošovky majú -0,5 dioptrie, takže ti zhoršujú videnie trošička. Dobre, za nejakú pol hodinu, hodinu sa ti začne čistiť a zaostrovať, budeš sám prekvapený. Dobre, Mišo, takže teraz je dôležité, aby si nepošúchal oči, nesmieš si trieť oči ani silno zvierať, dobre? Lebo si môžeš tú povrchovú vrstvu nejak posunúť, pokrčiť a tak ďalej. Ona potrebuje tých 24 hodín kľudu, dostaneš kvapky, ideš domov, 2 hodinky si daj pauzičku, trošku oddychni, zrelaxuj a potom normálne môžeš fungovať, tmavé okuliare nasadené. Miško. Písmenka vidím, zaostruje sa to TDEPA, VLNEK, DHOFR. Na BCD ďalej. ECKHD, FZDKV, OFLCN. Riadok skús. APEDT, TZ2EA, OHPNF. Menšie, aké existujú. KENLV, EVOTD, 120% a spodok, to je maximum. VK, mám to asi OZ a to posledné asi F-ko. Asi F-ko, dobre, čiže s otázničkou to je písmenka. Super. Čakal som na to až do 30-ky, ale je to dobrá voľba, lebo nebolí ma nič, vidím všetko, určite odpadnú komplikácie so šošovkami, ako každý deň si ich dávať a vyberať. Je to nezložité, ale obťažuje to, takže úplne super.